Milí diváci, ahoj Lenka. Ahoj, ahoj. Ty si naša slovenská fitnesska. Všimla si niekedy, že vegetariáni, najmä vegáni, sú takí trošku veľmi chudí? Že možno im niečo chýba? Čo by to mohlo byť? Áno, chýbajú im bielkoviny, lepšie povedané určitý pomer bielkovín v strave. Mne sa zdá, že jedia dosť soje, strukovín a iných produktov. To nestačí? Nie, práve že nestačí a o tom nám hovorí aj Rubnerov zákon. Všetci ho poznáme. Ja som pred 3 rokmi nevedel, čo je to aminokyselina. Dneska Rubnerov zákon by som vedel odrecitovať. Aj ty nie? A ja určite. Tak poď. Takže Rubnerov zákon nám hovorí, že pre tvorbu bielkovín je potrebné určité množstvo každej aminokyseliny. Že telo dokáže spracovať tieto aminokyseliny iba po množstvo najmenej zastúpenej esenciálnej aminokyseliny. Fíha, Mám ti to povedať skús mi to nejak ľudsky povedať. To znamená, že ak nám v jedle chýba čo i len jedna esenciálna aminokyselina, telo si z tohto jedla nevie vybudovať bielkovinu. Fíha, tak jak sa teraz to môžeme vyznať? Ako to mám chodiť s nejakou kalkulačkou teraz a si počítať, či všetky tie esenciálne aminokyseliny máme? Áno, vytvoril si predsa kalkulačku. Správne. Vytvorili sme kalkulačku Aminox na stránke Vitarian, kde si zadáte vašu váhu a spôsob vlastne budovania svalstva, či je to základné zabezpečenie, výstavba svalov alebo odbúranie tuku. A zobrali sme také základné potraviny a zmerali sme ich podiel bielkovín, a nielen bielkovín, ale aj esenciálnych aminokyselín, semiesenciálnych a neesenciálnych. Pripravili sme si pre 70 kg človeka výber potravín rastlinného pôvodu, ktoré dokážu zabezpečiť na jeden deň všetky potrebné esenciálne a semiesenciálne aminokyseliny. Sme si dopredu odvážili jednotlivé prísady a pripravili sme ich do myštičiek. Takže toto je v podstate ten denný príjem esenciálnych aminokyselín. Tie, ktoré majú vyššie zastúpenie bielkovín, z tých máme 25 gramov, čo je asi 3-4 lyžičky. Tých, čo je menej, to je 10 gramov a 10 gramov sú 2 lyžičky. Predstavíme vám ich. Na prvom mieste je rýžový proteín, ktorý obsahuje 95% bielkovín. Potom máme lupané konopné semiačka, asi 35%, tiež 25 gramov. Na treťom mieste tekvicové semiačka. A na 4. mieste máme moringa prášok. Moringa prášok má jeden z najideálnejších pomerov všetkých esenciálnych aminokyselín. Tie ostatné už len vymenujeme. Po 10 gramov máme slnečnicové, ľanové, chia, mak, mandle, včelí pel, kakao. A po 3 gramy máme spirulína. Spirulína je sladkovodná riasa, ktorá má takisto ideálny pomer esenciálnych aminokyselín. Tieto tzv. Superpotraviny sa môžu konzumovať len do maximálneho denného množstva. V tomto prípade sú to 3 gramy, 6 tabletiek. Ja sa zastavím pri včelom pele. Včelí pel obsahuje asi 50% bielkovín a jeden z najhodnotnejších druhov bielkovín. A dostanem toto všetko bežne v obchode? Tak v každom obchode asi nie, ale myslím, že v obyčajnom supermarkete majú slnečnicové semiačka, lanové, tekvicové, mak, mandle, včelí pel a kakaový prášok. Samozrejme, keď vyhodíme tie ostatné, tak o to väčšie množstvo musíme týchto pridať do stravy. Túto skupinu dáme do smoothie. Hej, mak? No. Ešte mi tam niečo chýba? Moringu. Ešte moringu.
páči. Zdravie. Stále je to dobré. Je to fantastické. Dobre, tak ako ďalší si spravíme šalát. Do šalátu dáme vlastne tieto semiačka. Áno. Takže môžem. Naozaj je to výborné. A ako posledné si spravíme, keď toto vyčistíme. No a ako dezert si spravíme nejaký pekný puding, kakaový. Áno. Tak poďme na to. Dobre. Tak ja tam všetko nasypem. Dobrý chuť. Medíkové. Medíkové, no. Je to ňamka. Práve sme dojedli naše špeciality s použitím všetkých akých aminokyselín? Esenciálnych. Wow. A samozrejme vy doma si môžete spraviť recepty, ako vám to chutí a čo máte k dispozícii. A na našej kalkulačke na stránke vitarian.sk pripravujeme aj funkčnosť, kde si môžete uložiť jednotlivé kombinácie, ktoré vyhovujú práve vám. Takže ďakujeme za pozornosť a vidíme sa na budúce. Ďakujem. Bye bye.